Nepochybujem o tom, že historici, ľudia na Akadémii vied vedia, aká je pravda. Ale im tú pravdu nepovedia, pretože by vyhodili. Môžu si to dovoliť povedať len amatéri, ako som ja. Bol Slovan. Ježiš Kristus bol Slovan, 100% Slovan. Bol Slovan. Bol Slovan. Ježiš Kristus bol Slovan, 100% Slovan. Nemčina, taliančina, angličtina, všetko zdegenerované jazyky zo slovenčiny. Nemčina, taliančina, angličtina. Slovenčina jazyk musí byť najstarší v Európe. Civilizácia v Európe vznikla na Slovensku. Homer písal slovenským jazykom. Oni ho len preložili potom do gréčtiny. Troja bolo slovanské mesto. Ostrogoti, Vizigoti, Frankovia, Hunovia, Vandali, Kvádi, slovanské kniežatstva. Alexander Veľký bol skutočne Slovan. Jeho armáda boli Sloveni z Podunajska a z Karpatska. V Rumunsku kdekoľvek kopnú a niečo začnú vykopávať, tak to hneď radšej zakopú. Pretože na čokoľvek narazia, tak je slovanské artefakty, že vlastne Rumúni boli Slovania. Bol Slovan. Ježiš Kristus bol Slovan, 100% Slovan. Bol Slovan. Bol Slovan. Ježiš Kristus bol Slovan, 100% Slovan. To etruské písmo je slovanské písmo. Všetko sfalšované. Slovania vznikli niekde v Ázii pred 20 000 až 40 000 rokmi. Rímania boli Slovania. A tak teda naši predkovia Sloveni zničili Rímsku ríšu. My Sloveni sme zničili Rímsku ríšu. Bol Slovan. Ježiš Kristus bol Slovan, 100% Slovan. Bol Slovan. Bol Slovan. Ježiš Kristus bol Slovan, 100% Slovan. Bol Slovan.